Futbalisti sa vezú na víťaznej vlne, aspoň pokiaľ ide o domáce stretnutia. Proti Hlohovcu zaknihovali štvrté domáce víťazstvo v rade, keď porazili popredný celok tabulky 4-2. Nebolo to víťazstvo náhody, ale poctivej hry a snahy. Už Masarovičová superšanca v 8. minúte naznačila, že to môže byť víťazný zápas. Ten istý hráč mohol otvoriť skóre aj v 17. minúte, no hradbu tiel neprestrelil. Od Hlohovca sa čakal väčší ofenzívny tlak. Prvýkrát sa výraznejšie prejavili Blaškom, ktorého solu vystavil stopku až kapitán Halas. Tribúna si premiérovo zakričala gól v 30. minúte. Porohu Kochan využil čas a priestor ponúknutý obranou, z čoho sme mali radosť. Naša radosť náskoku trvala len 6 minút. Potom prišiel Mesárošov center, Barboríková strela, skvelý zákrok Korčeka a nakoniec Janíkov gól. Našťastie vyrovnanie nám chuť do futbalu nezobralo. Tesne pred odchodom do kabín mal gól na kopačke Rusnák, no na hostujúcom brankárovi si vylamal zuby. Vyzrieť na 22-ročného Horváta sa takmer okamžite po zmene strán podarilo Kyselicovi, ktorý svoj únik korunoval gólom. Ani v druhom prípade nechala Hlohovská odpoveď na seba dlho čakať. Na 2-2 o 5 minút vyrovnal Zelenka, no záver zápasu bol náš. Nebol to najstrhujúcejší futbal, no pre nás mal zápas niekoľko pekných momentov. To, čo sa po viac ako hodine hry nepodarilo Masarovičovi, zvládol po viedarenom signáli Halas. Kapitán Spartakovcov si u mne zbehol na Masarovičov center a my sme zaslúžene viedli 3-2. Nepodajní hostia sa vehementne snažili o vyrovnanie, medzi tromi žrďami nám však čaroval Korček. Ten najskôr zničil zakončenie domastu, neskôr aj Blaška, ktorého hlavička bola nebezpečná. O rozhodujúci moment stretnutia sa po hrubej chybe hostujúceho obrancu postaral Rusnák. Po jeho zakončení sme sa ujali vedenia 4-2 a to sme z rúk už nepustili. Chvíľami to vyzeralo, že hráme krásne, super. Chvíľami to bolo také, že ako keby sme sa učili hrať fotbal. Hlavne smerom dopredu v prvom polčase dobrá hra, ale aj vytvorené šance, ale bohužiaľ nepremenené. Mohli sme ten zápas rozhodnúť v prvom polčase, si myslím. Naopak nie sme mali obrovské diery v defenzíve, slabé dostupovanie, veľa priestoru pre supera pred našou 16-kou a v našej 16-ke. A myslím, že keby bol ten super kvalitnejší o niečo, tak určite nás dnes potrestá. Na druhú stranu chcem poďakovať chalanom zase za to, že nezložili zbranie a bojovali do posledných minút a na konci sme to víťazstvo potvrdili. Štvrté domáce víťazstvo v rade je neklamným znakom našej dobrej hry. Škoda, že sezóna 2018-19 sa blíži ku koncu. Budem rád, keď tie výsledky budú pokračovať, keď sú už len dve kola do konca sezóny. Máme teraz veľmi dôležitý zápas v Prečine, kde by sme mohli potvrdiť vlastne to, že na jar sa nám darí a mohli by sme preskočiť vlastne supera, ktorý je pred nami v tabulke a máme potom veľkú možnosť skončiť vlastne neposledný, i keď tie dve musta sa odhlasili. Na druhej strane ja cez všetko smerujem vlastne k tej letnej príprave, pretože cez to leto chceme ten kader ešte posilniť o nejaké 2-3 posty, chceme postivo tvrdo pracovať v lete a i keď samozrejme tá prestávka bude krátka, dobre sa pripraviť na jeseň. Záverečnú bodku za ročníkom 2018-2019 dajú naši futbalisti domácim stretnutím proti Prievidzi.